sa snažím byť k dispozícii ľuďom, ktorí sú mi schopní zavolať aj o pol noci a keď treba, tak sadnem do auta a za zajdem 30 km, aby som Čaovi donesol materiál, pretože to je rýchlejšie, ako keď to budem posielať, tak proste musím byť triezvy. Ja som to vždy robil Ja som to ani neštudoval, ani nič. Ja som len sledoval videá. Čo sa mi nejak páčilo, tak, tak som to spravil a páčilo sa to aj ostatným.